Obvinený z vraždy sa sám stal obeťou. Tá kukla je súčasť rituálu. Kúpeľné mestečko v horách skrýva oveľa viac, než sa na prvý pohľad zdá. Zaškrtili ho šnúrou upletenou zo zvieracích šliach. Praví vám to niečo? Možno ho poznáte. To je maršál. Ďalší detektívny príbeh z populárneho francúzskeho cyklu Vraždy v Bride-le-Ban. V premiére v stredu večer na Jednotke.